natáčať Let's Go a ideme si otvoriť 29 krát a je to s nami Maxim, ale nebude hrať Let's Go. Takže môžeme začať. Mali sme 30, ale dal som. Takže raz. Nič moc. Ľudia, nič moc. Však ja mám strašne dobré pety. A to nerobím, ja nemám Robuxy. Mne nedovolí mama Robuxy. Takže nemám Robuxy a pozrite, čo mám. 1 biliónku. Easy proste. Budeme otvárať. Ale strašne málo dostávame. Dúfam, že niečo dobré dostaneme. Maxim, dáš si to prosím potichšie? Tak, ľudia. Teraz, prosím, niečo môžeme dostať. Nové aspoň, alebo niečo dobré. Vajco. Teraz si prosím vajco. No, není vajco. Škoda. Škoda, ľudia. A dávajte lajky a odbery, aby ste neprišli o ďalšie videá. Ale ten je pekný, síce ho mám, ale je pekný. Ľudia. Ale toto nebude všetko, čo dneska budeme robiť. Dneska ešte budeme robiť, ľudia. Budeme ešte otvárať vajíčka. Takže v Let's Go, takže dobre. Bow. Dobre. Bow je dobre. Sice ho už mám, ale to mi nevadí. Teraz niečo padne. Verím tomu. Ako 20 milión. Ale nič moc, musí viacej padať. Tu už bude. Vystrelili coiny, ale tak nebude. Ľudia, musí tam už byť. Vajco! Ja neviem, kedy padne vajco. Neviem. Vôbec neviem, kedy padne vajco. Také malé. Už sme normálne z 30 už máme 17 a nič nám nepadlo. Nič? Stále? Nič? Ľudia, tomu nechápem. Poď, ako môže byť niečo? To je nič. Aspoň jedno vajco. Len jedno vajco. A budem šťastný. Plus. Verím ti. Dobre. A pardon za tie vibrácie, keď možno budete mať. Keď toto nepôjde, tak... Ja neviem, ľudia, to... Skončí video, keď tu niečo, aspoň jedno vajco nech padne. Aspoň jedno. Nemusí 2. Aspoň jedno. Ale toto je opening. Tu niečo musí byť dobré, ľudia. Tak ale to už nejde. 1 miliónka, super. Čo iné? Rolujeme a prosím, tu už niečo bude. Tak stále tu nič není, ľudia. Vôbec mne nič nepadne. Normálne už sme z 30 na 9. Sice to bolo menej, ale ja som to tak dal. Keď mi nič nepadne, tak ja neviem. Mne nič nepadá? Ako mne fakt nič nepadá. Teraz padne. Tak nepadne. Ľudia, musíme do toho dať silu. Všetci ľudia, poďme. Huge. Poďme, huge.
Huge, huge. Tak, klikám. Klikám a bude tam vajco. To už musí byť. Ľudia, keď ani jedno video... Fúha, ja neviem, či skončí toto video. Ešte mám 5 z 30. A nič mi zatiaľ nepadlo. Ako fakt nič. Nič mi nepadá. Ľudia, nič mi nepadá. No to je hrozné. To je hrozné. Maxim. Pardon, ľudia. A YouTube. Bol mi padol. A čo? Prosím. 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 Teraz už bude, prosím. Tak nebude. Teraz. Toto je posledné vajco? Nie, ešte posledné. Posledné vajco? Či nie vajco? Roll. Nič mi nepadlo. Nič mi nepadlo. Nič mi nepadlo vôbec. Dáme ešte 10. Dávam tomu šancu. Nie, 5 dáme. Dáme 5. Takže 5. 5. A 5. A ešte 5. Posledné, keď mi nepadne vajce, tak ja budem naštvatý. Naštvaný, tak. 1. Nič. Druhé, tak. Málo, strašne. Oproti 1 biliónke. Ale vajco aspoň nech padne. Budem rád. Ľudia, keď mi nepadne vajco, ja budem naštvatý. Naštvaný, tak. Už mám posledné 2. Na video nepadne. Fúr mi padalo tento deň. Fuň, furt. A pred chvíľou mi padlo strašne dobre. Teraz nič. Tak ja tomu nechápem. Už nemáme. Ľudia, tak ideme odpárať vajca, OK? Takže po 20. Alebo po 30. Raz, 2, 3. Prosím, aspoň tu nech bude vajco. Nič, len 5 miliónka. Tak skúsime menej. Čo sa stane? Čo sa stane, keď dáme menej? Náhodou 16. No. Keď bude vajco, tak budem takto robiť. A nič. Tak ľudia, tak tomuto nechápem. Tak tomuto nechápem. Nič mi nepadá. Ľudia, asi to dopadne nič. Proste po 30 to budem robiť. Keď mi nič nepadne, budem naštvaný. Teraz padne. Tak nepadne. Ľudia, musí to tam byť. Musí. Už 9 minút, 10, za chvíľu 10 minút natáčam a toto mi padlo. Toto, také malé nič. O ničom. Dávame teraz 16. Tak dáme
Budeme asi po 2. Budeme po koľko? Môžeme. Po 5 budeme dávať. Nech niečo padne. Tak ja neviem, ľudia. Ako 5 milión, wow. Ako, dá sa 5 milión. Ale stále nič. Stále proste. Bum, bum, bum. Prosím. Nič mi nepadlo, ľudia. Neviem ani, jakým by som mohol dať trošku potion. Tak skúsime tento potion, tento. Skúsime všetky potiony. Trošku aspoň. Trošku. Ľudia, nevšimajte si to. Ja to robím preto, aby som niečo dostal ako. Aj tak nič nedostanem, si myslím. Koľko mám potionov, to mi nepomôže. Nepomôže mi to, si myslím. Vôbec. A neviem, prečo som išiel odtiaľto preč. Ľudia, nič mi nepadlo. Prosím, aspoň teraz. Tak ja neviem. Ja neviem, ľudia. To neviem. Ja neviem vôbec. Vôbec neviem. Čo ako mám dať. Čo mám ako urobiť s tým. Dáme teraz po 16. Keď mi nič nepadne, ja budem po 5. Lebo teraz ako stále nič. Naschvál. Kto pozná Squid Game? Hej. On chce, aby ste poznali Squid Game. Squid Game. On je trošku. On nevie hovoriť. Je to Squid Game. Dáme 30 vajec. Laskúšku. Prosím. Ľudia, keď mi v tomto videu nič nepadne, tak nebudem. Tu už mám toľko to. Však počkať. To idem po 16 posledný krát a keď mi nič nepadne, pôjdem po 5. A idem do tohto, do valentínskeho, aby som mohol otvárať vajce aj tu. Takže bude to lepšie a keď dostanem vajce, to bude dobre. Ale mohol by som real dobre dostať ako niečo, lebo to bude hrozné, keď nič nedostanem. Bum. Ja sa nebojím teraz 30, ale prosím. To nebude vidno teraz, ale vajíčko aspoň. Nič proste. Tak ideme po 5 ľudia. Ľudia. Mal som si to upgradeovať. Maxim to, čo si pustil. Ale kde? V Robloxe. Ľudia, to je hrozné toto. Nič mi nepadá, ľudia. Vôbec nič. Nič mi nepadá. Prečo mi nič nepadá? Padaj mi niečo. Takže naposledy, čo bol opening, už si nepamätám, kedy to bolo, ale bol to proste opening. Aspoň jedno vajco tam bolo.
Keď tuto nebude, ja budem naštvaný. Naštvatý tak. Neviem ľudia, koľko som dostal. To je také divné, ale čo mám robiť? To tak oni dali. Teraz ako mohlo by to výjsť? 5. Ľudia, ono to nejde. Ono to proste nejde. Proste nejde. Je tu moc. Proste nič. Je tu moc. Proste nič. Toto nedáme. Dneska nebude vajco. Dneska možno nebude vajco. Ešte si možno vytvorím z tých potionov, keď dostanem. Ako mám, ale môžem dostať, keď budem otvárať. Takže uvidíme. Ľudia. Ono mi fakt padlo vajco, ľudia. Prosím, nech bude dole. Ale ľudia, padlo mi vajco. Ja neviem, čo mi padlo. Čo mi padlo? Zapojte to. 166, 60. Javičko, Ľudia, neviem, čo mi padlo. Vôbec. No nevadí. zapojte to nejak. Ale proste, bolo to vajco. Konečne som niečo dostal. A to som len takto otváral a už bum. Ľudia. Ďalšie vajco. Ďalšie vajco. Neviem, koľko to bolo. Ľudia. Ďalšie vajce. Čo som dostal? Juko? Ja neviem, čo som dostal. Ale proste, ja mám jaké šťastie. Ako po koľkátý krát mi zase padlo. Po druhom mi zase padlo vajco. Ešte tu mám vajca. Posledné. Keď mi hneď z toho zase vajco padne, tak ja som niečo... Á, škoda. Dobre. Dostali sme niečo, neviem čo, ale... Dobre, niečo sme dostali. Niečo sme proste dobre dostali. To je hlavné. Už po 5 len. Aspoň, že 2 vajce tu boli. Ó, môj Bože. No, dávajte lajky, odbery. Odbery. No. Dávajte lajky, odbery. Veľa. Nech veľa budú. Keď bude veľa, budem šťastný. Ja to není kanál, takže on by nemal byť šťastný. Ja? Áno, ty. By... Ďalšie vajco! Ďalšie vajco! Tak ale ja mám šťastie. Ja neviem, čo to bolo, ale ja mám šťastie. Extrémne šťastie. Niečo mi padlo. Ale zase neviem čo, škoda. Neviem, čo mi padlo, ale ďalšie. Ja mám šťastie. Ľudia, napíšte Samko laker. Nejsom úplný laker, ale som proste ďalšie vajco. Tomu nechápem. 2 a ideme. Dobre, ideme.
Ľudia, potom za chvíľku už budeme končiť, alebo teraz. Tak, toto je celé, ale urobím ďalšie video. Tak ahojte ľudia, dávajte lajky, odbery, aby ste neprišli o ďalšie videá.